si počúvaj, daj si. To však hej, tak ja som to tam zavesil. Čo? Nie, na mojej stránke tam nájdeš žarevo a si dáš a sa prelinkuje na YouTube, na to máme rôzne kľúčiky, čo rozpráva, stereo, záleží, že či máš kvalitu, lebo to máš, dobre. Si mi mal doniesť. Dobre, hej? Ja si také. No a ti hovorím, tak jak som išiel z rezervom do parka, čo tam už môže byť? Tak normálne bolo vidno ten pokro, vysáva opäť nielen svetla tam horí, ale sa mi páčilo odpočítavanie,